Tak, chcem vás moji fellas, sme tu pri pokračovaní hrania hry LOL, čiže League of Legends. V minulej časti, čo bola asi pred mesiacom, ma niekto upozornil, že to nie je Legia Legend, ale Liga Legend. Tak, hrám tu dosť, je tu veľa Slovákov a Čechov. A táto časť sa bude venovať špeciálne tomuto módu. Tento mod sa nazýva Dominions. Ide o to, pozrite sa teraz na minimapku. Prepáčte, to bola SMS-ka. Ide o to, aby ste obsadili týchto 5 vežičiek, alebo voľte si domov ako chcete. A v podstate skoro vôbec to nejde o to, aby ste ich pozabíjali, alebo volačo. Ide hlavne o tieto tu bodíky, toto sú červené, čiže ich, a toto sú zelené, čiže naše. Takže vidíte, že vyhrávame. A v podstate nejak sa to nezobrazuje to, že prehrávate, alebo teda nie, že prehrávate, ale že vás zabili, alebo tak, sa toto vôbec nezobrazuje. Ide o to, koľko máte bodíkov takýchto. No, ja tu behám teraz po mape. Takže kúpil som si najskôr toto a zarábam teraz na túto vecičku, ešte mi troška chýba. No, tak predpokladám, že už vyhráme, lebo nejak... No, vidím. Teraz budem musieť troška hrať na plno, lebo zase to moji domrovili. V tomto móde som celkom dobrý, aspoň čo si ja myslím, že nie som nejaký úplne strašný. No, v obyčajnom móde mi to ide oveľa horšie. Hlavne minionsy sa tu úplne ignorujú. Vôbec sa o nich nestarám ani ja, ani jednoducho vôbec totálne tu sú za nuly minions. No, takto sa to pekne spravuje. Toto je hlavne pre ľudí, ktorí to ešte v podstate nehrali, aby postupne si povieme o všetkých módoch. Sú tu v podstate také 3 módy, zatiaľ čo som ja spozoroval. Je tento Dominions, potom je 5 na 5. No, 5 na 5 a nakoniec je tu 3 na 3. No, tam hore sa... Už toto keď stojíte, tak už vás zabije Nexus, takže to sa vôbec neoplatí. Tam ani behať. No, premenlivo vyhráme, premenlivo nie, ale už majú na 111, čiže to je úplne malinko. No, každý predo mnou uteká, lebo som big strong man. Á, výborne, to bolo super. Takto sa to capturuje, čiže zabráva. Tu vzadu sa niečo snaží typeček. Ale nejak ma ten... Počkaj, na to plne strieľa. No, vidíš. Prepáčte za prípadné lagy, ale keď sú tu takéto veľké súboje, tak jednoducho niekedy to zalaguje, či chcem, či nie. Á, ten bol dobrý, to som akurát vychytal. No, už na 66. Ja sa si portnem domov. To už nemajú to ako vyhrať. Takže sa tomu teším, kúpim si toto. Ešte si kúpim volačo na healthy. Niečo rýchlo. Aby som stihol, ani neviem čo to bolo. Hlavne by som mal volačo kúpené. Čo to dáva? No, ability power, to sa mi akurát zíde. Ja sa špecializujem na Volibeara a jednoducho nikto iný ma nezaujíma s hrdinou momentálne. Lebo jednoducho mám rád ľadové medvede.
To je presne ten dôvod, prečo mám rád Bolibíra. A jeho útoky sú totálne deformačné, úplne perfektné. Úplne sa mi páči jeho štýl boju. Tak a tu sme už vyhrali. Tak, som rád, že ste si pozreli toto videjko. Ak sa vám páčilo, tak zanechajte like, komentár a samozrejme odber a ďalšie veci. Tak, chcel vás môj felas.